Čo viete v tom novom videa a dneska si zahráme opäť Brawl Stars. Minulé, kto videl video a kto nevidel, tak ak sa ide pozrieť, prosím, tak pušovali sme Piper na 6. rank. A ako som sľuboval, tak aj teraz plním. Máme pokračovanie, a v tom videu som aj povedal, že proste, že v ďalšom videu to dáme už aj na 10. Takže v dnešnom videu to dáme na 10. Vybral som si na to knockouty, ako vidíte. A ja sa skúsim ísť vrhnúť na čaka, ale moji teammate ho pekne zabili. A nice, vyhrali sme prvý round, takže nám to začína dobre toto video. A dúfam, že bude aj takto pokračovať stále dobre. Tak tuto skúsim. Tak, dobre, trošku som mojim teammateom i toho hráča nahitoval, ale oni ho dali. Nice. Vyhrali sme 2-0, máme prvý win v tomto videu. Tak, máme rovno aj 7. rank na Piper. Dobre, proste, môžeme ísť zase hrať ďalšiu hru. Toto je druhá hra než nového videa. Samozrejme, tu bude viac her, lebo dokopy mi trvalo 6. ranku do 10. dať. Akože 20 minút mi to trvalo a video trvá 7 minút a 36 sekúnd, takže nebudú tu úplne všetky hry, ale možno si hovoríte, že ty si nejaký nubak, ne? Hej, no tak mám na tom prvý level. Nice, vyhrali sme ďalšiu hru, ale proste keď tam mám na tom prvý level, tak to je proste ťažké a pozrite sa, koľko mám mapečok, uperám 1000 damage, ani nie 1000. Idem po Coltovi, nice, dal som ho, ale tiež sa dávajú dať dobré bombičky z Piper, aj keď ju máte na jednotke. Tak, máme prvú hru do konca. Tak, posunulo sa nám to trošku o poháriky. Trošku som her zahral, niektoré som aj prehral, niektoré vyhral. A uvidíme, teraz zase vám ukážem, ako toto budeme hrať. A uvidíme, iba trošku pohárikov som nafarmil. A jednu hru som tak preskočil, tu som prehral. Tak, nice, dal som Edgara, ne, tak môj Gray, môj teammate dal Edgara, no ale my pokračujeme. Tak, ideme po Pokovi. Tak. Nevadí. Nice, obidva ešte Poka musia dať a máme vyhrať tú ďalšiu hru. No tak ako im to pôjdem. Nice, vyhrali sme. Máme ďalšie plusko a za chvíľu máme 9. rank. My ideme zase hrať ďalšiu hru. A zase tu máme knockoutíky. Takže toto sú moji teammateovia a moji protivníci na túto hru. Na druhej strane není Piper, to sa mi iba zdalo. Proti nám je Daryl, Griff a Colt. Tak uvidíme, ako nám to pôjde proti ním. Takže idem. Poď Griff. Nice, dal som Griffa. A ešte Colta. A sme úplne všetci. A to je dobré, máme aj Crowa v týme. A ja samozrejme teraz mám Crowa v tých jackpotoch. Takže vždycky, keď budeme mať proste nejakého nového brawlera, tak natočíme sa videjko, ako pušujeme. Samozrejme ešte tam mám nejakých brawlerov na push na 10. rank a potom môžeme aj ďalej pušovať. Takže ja aj tu pošlem a skúsim, risknem to po Darylovi. Trošku som mu ubral a Rosa ukáž. Tak tam je Coltík náš. Krov ide dobre. Daryl uteká. Všetci majú poison inak, takže to je dobré. Ale nebudeme ich toto. Tam je Daryl. GG, nevadí. Je to 1-1 na týchto knockoutoch. A my samozrejme teraz musíme vyhrať, inak máme mínus. No, čo sa dá robiť? Takže. Tam máme Griffa. Dobre, Crow.
Tak, dáme Darila? Nedáme Darila. Nice, dobre, a ešte treba Colta dať. A to dáme. Nice, vyhrali sme ďalšiu hru. A máme za chude. Tak máme 9. rančík, takže máme 9. rank, takže my môžeme pokračovať a ešte 20 pohárikov potrebujeme. Máme splnený cieľ tohto videa. Odohral som nejaké hry, preto mám 9. rank samozrejme. Takže tam máme proti nám je zase Griff, Barley a vypadlo mi, ako sa volá tamten v tom kanóne. Tak, idem po ňom, dobre. 1446 má dole. Čím viac som bližšie, tak tým mi príde, že dávam väčší damage. Ale to je asi rozumné, keď som na diaľku a skôr keď som na diaľku, tak nice, máme Surge'a. Surge'a, najviac, čo by som chcel Brawl Stars za Brawlerov je Surge, Kit a Crow alebo Spa. Proste všetkých z Legendary Brawlerov by som chcel, alebo teda nie z Legendary, ale najviac by som chcel Surge'a, Kita a ešte Meg a potom ešte buď Spajka a Crowa. To je moje také. Tak, nice, ešte Griffa potrebuje naša Tara dať. Tak poď, nevadí. Teraz to musíme vyhrať, inak bohužiaľ nemáme. Tak, Barley to háže po nás, ale nás to neodradí, aby sme nevyhrali. Tak, nevadí. My pokračujeme ďalej, my to musíme vyhrať teraz. A ukáž? Nevadí. Prehrali sme to. Tak, nafarmil som to a máme 10. rank. Z tohto videa by to bolo všetko. A zatiaľ čus.